poďme najprv tej príprave. Už na umelej tráve hrať nebudete, tak aká to bude zmena? Tak s tou umelou trávou sme sa rozlúčili minulú sezónu. Teraz na žeste čakajú nejaké tréningy na tom, ale tešíme sa na to, bude to niečo nové, bude to mať celá liga rovnako, takže uvidíme. Bude to výhoda, nevýhoda svojho pohľadu prejsť na tú prírodnú trávu, preto si roky zvyknutý na tú umelú? Nerozmýšľam takto nad tým, možno niektorí chalani, hlavne tí mladí sú na to viac zvyknutí tu vlastne, lebo aj tá akadémia bola celá na umelke, takže každý to bude mať inak, ale ten futbal sa hrá z loptova na dve brány, takže záleží to na nás. Tá minulá sezóna to asi nemôže byť úplne spokojný, tak čo môžu zmeniť aj v tej príprave, aby to v tej ďalšej sezóne bolo lepšie? Tak nie sme spokojní s tým umiestnením, pretože sa nám nepodarilo dostať do tej prvej šesky a viac menej v tej druhej polovici sezóny nám to ušlo. A uvidíme, máme na to teraz vyše 5 týždňov, trošku nové mužstvo sa možno nejak inak vyskladá, takže musíme sa zapracovať zase spolu, ale máme veľa vecí nabudovaných už z minulej sezóny, takže si myslím, že to je výhoda a že to môžeme zase v tej ďalšej sezóne o krok posunúť. Ale to strieľanie gólov, tam bol asi najväčší problém, tak budete na tom pracovať teraz, alebo máte nejaké nové typy hráčov, ktorí by mohli dávať góly? Tak áno, budú asi aj iní hráči hrať, alebo proste možno niekto iný, to je zase akože individuálne, komu sa darí, kto to tej sezóne potiahne, niekedy niekto iný, niekedy zase niekto iný, ale trápilo nás to minulú sezónu, ja pevne verím, že teraz to bude lepšie.